dámy a páni, TV českého národného šampiona Muay Thai, Tomáš Martínez. A rok černý pridal, že vysoké nové mesto, 35 zápasov, 20 víťazstiev, 10 KO, dámy a páni, šampión Euroligy Muay Thai z roku 2017 a majster Slovenska v K1 z roku 2019, Leonard Bora!
tady se stala taká situace, že Tomáš Martínek padl po nedovoleném údere lakťom z otočky a úder lakťom je v K1 pravidla samozřejmě zakázaný, takže jeho super Leonard Dvorák dostal minusový bod. Teraz má 3 minuty na regeneraci Tomáš Martínek, v případě, že nebude ďalej moct pokračovat, automaticky vyhrává na nepovolenou techniku, ale veríme, že sa dá dokopy a ešte na chlapci niečo predvedú.